V dnešnom dopravnom oku sa pozrieme na slovenské diaľnice a diaľničné obchvaty. Niekde nás čaká zdraženie, ale niekde môžeme aj ušetriť. Od nového roka budeme mať drahšie diaľničné známky, než sme boli zvyknutí doteraz. 365-dňová porastie zo 60 na 90 eur a jednodňová z 5,40 na 8,10 eur. Mesačná zostáva na 17 eurách. Zlacnie len 10-dňová diaľničná známka zo súčasných 12 eur na 10,80 eur. Pre tých, čo si kupovali 365-dňovú, je to zdraženie o 50%, čo nie je málo. No každá minca má dve strany. Jedna je zdraženie diaľničných poplatkov od budúceho roka. Druhá už je možnosť jazdiť bez úhrady diaľničnej známky, teda zadarmo, po diaľničných obchvatoch v okolí veľkých miest, ktorá nadobudla platnosť od 1. augusta tohto roka. Bez poplatkov je už možné jazdiť po obchvatoch okolo Bratislavy, Nitry, Žiliny, Popradu, Prešova a Košíc. Celkovo tak motoristi bez diaľničnej známky môžu využívať viac ako 200 km diaľnic v okolí týchto miest. Podľa Ministerstva dopravy a Národnej diaľničnej spoločnosti ide o ústretový krok nielen voči motoristom, ale predovšetkým obyvateľom väčších miest. Odklon dopravy mimo centier je jedným z krokov, ako zvyšovať dopravný komfort a zároveň znižovať záťaž mestských trás a znečistenie ovzdušia v intravilánoch. Začiatok a koniec vymedzeného úseku, ktorý možno užívať bez úhrady diaľničnej známky, je štandardne označený dopravnými značkami. V Bratislave je to skoro celá diaľnica D4 od začiatku medzi Račou a Svätým Jurom až po križovatku s diaľnicou D2 pri Jarovciach. Diaľničný úsek medzi križovatkou z D2 a diaľničným hraničným priechodom Jarovce-Kice je už spoplatnený. Bez poplatku môžete používať aj diaľnicu D2 v celej dĺžke medzi výjazdami Jarovce až Stupava, ako aj rýchlostnú cestu R7 medzi výjazdom z Bajkalskej ulice po križovatku s diaľnicou D4. Úsek D2 medzi výjazdom Jarovce a hraničným priechodom Čunovo-Rajka je už spoplatnený a taktiež R7 od križovatky s D4 až po exit pri Holiciach na Ostrove. Keďže používam D4 dennodenne, hodnotím to pozitívne a viem, že tých 90 eur na budúci rok ušetrím. Verím, že to ocenia nielen vodiči z hlavného mesta, ale aj tí z okolitých obcí, ktorí sa vedia na D2 či D4 napojiť bezplatne. Predpokladám, že bezplatné úseky diaľnic budú využívať aj motoristi z Nitry, Žiliny, Popradu, Prešova či Košíc a ich okolia. A na záver ešte jedna prosba z praxe. Keď sa začína vytvárať pred vami kolóna, majte na pamäti uličku záchrany. Takže ak ste v pravom pruhu, dajte sa čo najviac doprava a ak jazdíte v ľavom, stiahnite sa čo najbližšie k stredovým s vodidlám. Záchranári či hasiči to určite ocenia. To je z dnešného dopravného oka všetko, uvidíme sa o mesiac.